Olympe, nie v kaviarni, a pred chvíľou sme došli ku konzensu, že nikto není proti, aby sa to natáčalo, takže som zapol kameru a môžeme začať prvým bodom, návrh témy. Ja som to zmenil, pôvodne som to mal, že hlavnej témy, ja som to dneska zmenil, že na úvodnú tému. Ja mám tie ďalšie témy už potom vyplynú z toho priebehu, takže ja by som, čo to tak posíky prvá, tak navrhním, na akú tému by sa chcel dneska rozprávať. Ako mňa zaujíma hlavne, teda čo sme už vlastne začali, ako tá slovenská mystika, šamanizmus a takéto veci. A prípadne teraz boli tá výstava duchových relikví, takže či ľudia niečo o tom vedia a buddhizme. A teda mnohí ľudí majú takéto témy zaujímavé, zaujímavá psychológia, sociológia. Čiže mystika, šamanizmus. Ekonomika, politika, nie. Mystika, šamanizmus, a čo tam bolo ešte? Mystika, šamanizmus, ezoterika, duchovno, vlastne filozofická, náboženské systémy. O to počkaj, to už je veľa, ale to jedno z toho vyber, a ešte aj Slovensko, áno. Aha. Dobre, to je prvá téma. No. Áno, tak si na rade, ty? Dobre, ja som prišla v takou témou, že sme sa mohli rozprávať o strachu ako takom. No, to je zaujímavé. To patrí do mojej. To je, áno, to je výborná. To je výborná téma, konkrétna. Som za, pripravím sa. A ty? Ja sa pridávam práve strach a spiritualita. Čiže to isté ako jednička. Nie, to je aj strach a spiritualita, to je vlastne podobné. Dobre, ja som moderátor, ja nemám žiadnu tému. Takže teraz vlastne, ako ideme hlasovať, ktoré z tých dvoch? No, ako sme povedali, strach a spiritualita. To patrí spolu. Strach a spiritualita, alebo spiritualita strach. Náhodný Alebo, konsenzus. teraz je jeden povedal, že spirituálna kríza. No, to je tiež To je ten strach vlastne z budúcnosti, že minulosti, spirituálnosti. Toto presne. Dobre. Čiže to sa spolu do jedného. To sú Dobre, tak to máme druhý bod za sebou. Čo je to v tom programe? Ja, áno, a teraz je ťažké. Zápisnicu z minulého zasadania. Nie, to zápisnica tam na kameru. Ale teraz ste mi celé skomplikovali, lebo v programe bolo, že ten, kto vyhrá, tak ten má 15-minútový monológ, kde môže tú svoju tému uviesť. No ale teraz zase... Ja by som si rada vypočula túto dámu. Ale môžem... Ako? Ja som Miro, dobre? A ja som Zora. Tak, Ja som nech to Miro. máme jasné. Dobre, takže tento bod dneska zrušíme, Mhm. že 15-minútový monológ. Áno, a hneď preskočíme na dialógy. Áno, a môžeme spolu rozmýšľať, teda pokračovať v rozmýšľaní. Ešte mám jeden taký nápad, neviem, či to bude vhodné pre budúcnosť, že na konci by sme sa mohli dohodnúť predbežne na nejakej takej téme, aby to bolo pre ľudí, ktorí by prípadne chceli prísť, aby nešlo do prázdna, ale aby vedeli aspoň, že jedna z tých tém, ktoré budú na budúce, bude tá a tá. Taký návrh. Ja som tu proti. Dobre? A takto, ako... On je za stochastické proces. Nie, takto, akože, nie, samozrejme, toto áno, ale to je už iné podujatie. Toto je dialógy na Olympe, kde všetko je na náhode, čiže nevieme, kto príde, nevieme nejakú tému. A keď si povieme, že máme nejakú tému, o ktorej vieme urobiť pol hodinu prednášku a potom o tom dialogovať, tak není problém, povieš, áno, že v tejto hodine sa iný termín, ale to už bude iné podujatie. Dobre, ale vychádzam z toho. Čiže toto je... Že som sa rozprávala s ľuďmi, ktorých som ako keby chcela, aby prišli, alebo som im to vlastne hovorila o tom, že by mohli prísť a oni nemali pevný bod. Áno, ale to je život. V živote nie sú pevné body a je strašne veľa. Áno, takže toto som nechal, aby som odborne to volali, že marketingový prieskum. Dobre. Čiže toto je oddelok marketingový prieskum
A toto, čo si ty hovorila, to sa dohodneme nejaký termín, povedzme útorok, piatok nie, ešte útorok mám voľný zatiaľ, ale to však tam ja tak musím byť. Priestory tu na Olympii viem, že útorok, štvrtok, piatok je zatiaľ večer. Čiže keď niekto navrhne tému, že na tú tému venuje sa tej téme hĺbšie a vie ostatným niečo povedať, tak potom môžeme urobiť, že dopredu týždeň dopredu, áno, že teraz bude dialógy, ale s touto témou. A to už bola asi prednáška, nie? Nie, to používa výsledok toho prednášajúceho, alebo toho speakera, by som povedal. Ak môžem potvrdiť o skúsenosti, ja som povedal Jožovi, lebo ma inšpiroval keď som povedal na tom dni. My sme podobnú skúsenosť rozmali v Banskej Bystrici, ktorá zvaný ako nesiem pozerať Bystrice. Práve tam sme prišli podobnú vec, my sme si stali čajovnú, jedných priestorov, ktoré má naša kamarátka, ktorá očajovňala na svoju profil. Takže práve v tých priestoroch spravila, akože jeden raz do týždňa v máme čajovňu, kde si spravila čaj a tam sme práve začali s týmto témami, že keď bol raz na tú tému, rozprávali sme sa až 4 hodiny, začíname väčšinou o tej 6. až do 9. A práve niekedy tí ľudia nešierajú, ako hovoríš, lebo nevedú, čo bude, a sa rôzne preskakovať z rôznych tém. A teraz sme našli jedno riešenie také, že určite ľudia môžu prísť, keď sú voľná témy debaty, keď sa dostaneme, o sebe jedna téma, ktorú sme si dohodli ako nosnú. Každý sa má niečo pripravil, každý má na to svoj názor, takže tam sme potom predostreli každý názory k tomu. A potom zase, ale tu 2 hodiny sa tej téme vedeme. A potom, keď tretím času, a zvyšok bude zase na rovnú. Takže to iba chcem povedať, že trošku sme si alternativovali vlastne tú kameru na tento spôsob ako čarovnú. A pomohlo nám to, lebo tiež niektorí vravili, že my sme to vlastne stretali každý týždeň cez pásky. A tiež niektorí vravili, vieš, zase budeme len o niečom, neviem o čom. Teraz trošku nás to motivuje, keď si povieme, že aká téma je zaujímavá, začali peniaze, potom sme začali viera, ale to iba 1/3 toho času sa venuje tej téme. Ostatné témy sú úplne voľné. Je to zaujímavý návrh, ale by som dostal tomu, Samozrejme, nie. že tento deň je voľný, čiže je to práve o tom, že je to náhode, presne je len, že 17:30 začne, dneska začne trošku neskôr, čiže od 17:00 začne nejaká hudba, áno, o 17:30 začneme hlasovaním, či to budeme natáčať a hlasovaním na tému hlasovaním a potom je voľný program. A potom toto môžeme robiť ďalší deň, kde povieme si, že bude téma taká, lebo aby som teda dovodnil, že ja som veľmi pozorný človek, no, a dohodovať s niekým termín, že kedy mám voľno, a čo ja viem, a kedy mám záujem, a tá sa ľudia kedy, tak pre mňa to je veľmi zložité, áno, a namáhavé. Tak som si povedal, že urobím pondelok takúto tému a potom hoci kto príde, áno, môže si to organizovať, povieme, útorok je na to deň, áno, alebo poviem, že o týždeň, áno, aby teda týždeň bolo času, čiže by sme mali že dneska by sme sa dohodli na ten nasledujúci útorok, že ja prídem útorok a urobím, ale si všetko zorganizujem. Áno, ja zabezpečím, priestor je zabezpečený, áno, že dedo ma učil, že pomôcť si sám aj babu. Áno, a toľko. Čiže v podstate ty tu presadzuješ takú spontáneitu momentálny nápad, také ako keby, že čo koho napadne, tak v tej chvíli. Áno. Nepresažujem, navrhujem, ja som to tak vymyslel, áno. A kto vymyslí iné, tak nebránim, aby to robil. Mimo. Jasné. Áno. Takže hovorím, útorok, štvrtok, piatok je tu voľné zatiaľ. Hej, tak to máte správne? Nie, tak oni povedali nám, že o druhej, ako cez obed varia a po druhej je to mŕtve. Tu máte priestor zadarmo, hlavne, že niečo spotrebujete. Jasne. Čiže toto bola taká prvá inšpirácia. Ja som potom formuloval nejaký taký všeobecnil, rozposlal som to a na to sa mi ozvali ďalší dvaja. Divadlo Nová scéna, Korenčovci, vy poznáte. Pani Korenčov som hovoril, že ich to zaujíma, že oni 25 rokov robia verejnú prospešnú prácu, majú divadlo, majú kaviareň, majú techniku. Áno, a ona si vie predstaviť, že v zime raz za mesiac priestor môžeme takéto usporiadať. A potom ďalšie, čo sa mi ponúkla, neviem, ale mám to v mobile, oni majú čajovnú Betterfly, to je vlastne také oddychové centrum, kde je sauna. A pred saunou sú asi jedna taká miestnosť, ktorá je oddelená
tak menšie odborie a obchodní vidieš a tam fičia, tajči a takéto všelijaké a tam čajovnú a tam robili hovorila, že keď bol na festách a diačky a robili kávu, a toto ich zaujalo, že také niečo by tam chcela, tak zatiaľ sme sa len oznámili, vtedy sme sa nebolo myslím, že čo bude. Dobre, takže toto sú akože úvod. No nie však vlastne o tom nie je dialóg, že čo človeka napadne sa opýta, tak keď sa vám neopýta na slovo. No a ešte jeden návrh tu padol od Dienky, keď ťa videla takto robiť, že to by sme mohli potom ponúkať aj ďalším ľuďom. Ešte si to písala, prepáč. Ale Zdenka to tam tuším ako podporila. Áno, my sme sa o tom bavili, hej, trošku dialogovali o tom. V podstate kdokoľvek príde, môže sa pridať k tejto nejakej, alebo môže to ísť z inej ručnej práce a potom ich tu môžeme prípadne vystaviť a z toho platíme moci. Ja, že prípadne to nemôže aj kúpiť, alebo... Tak, prípadne si robíme takú burzu, takých všelijakých výrobkov a z toho sa bude platiť konzumne vždy na týchto pôsobení. Že to nepôjde nikomu do vrecka, že to bude vlastne pre všetkých. Proste stretnutia. Tak. Pri tom prejde rýchlo čas, dobre sa pri tom rozpráva a potom čo s tým? Je to urobené a čo s tým? Čiže nazvem to dneska, že téma na dnes, že je špirituálna kríza. Spirituálna. Ja som to čítal po maďarsky. Tiež nie je zlá kríza. Vám sa páči? Taký vtip ma napadol, že vyvolá žiak, či učiteľ žiaka a žiak stojí pri tabuli a učiteľ však že pán profesor, neviem začať, počúte. Tak čo s tým strachom? No ja neviem, čo s ním. Vôbec neviem, čo so strachom. Ale viem, že si všímam, najmä u seba, že chcem niečo urobiť, tak pravdepodobne s pribúdajúcim vekom a s väčšou opatrnosťou som taká váhavejšia. Už to nie je také, ako predtým som vždy tak čokoľvek, hop, a už to išlo. Teraz tak zvažujem v rôznych veciach. A som sa tak rozprávala, často sa stretávam s ľuďmi, alebo píšem sa s ľuďmi. Tie strany sú v podstate všade, to nie je len môj strach. Tak som myslela, že keby sme tú tému trošku ako prebrali, z čoho máme strachy, prečo máme strachy, odkiaľ prichádzajú strachy, na čo sú nám strachy. Takže tak nejako... Ja som mala pod rukou veľmi zaujímavú knihu od Jansenho Angličana, kde rozoberá túto problematiku, že prečo ľudia majú tendenciu vidieť veci skôr z toho negatívneho hľadiska. A vynikajúco to tam bolo popísané z toho evolučného hľadiska, že vlastne, že za tým stoja 100 000 rokov vývoja mozgu človeka. Proste v minulosti, keď sme ešte sa pohybovali vo veľmi neistom fyzickom prostredí, tak prvoradé pre prežitie bolo to, aby sme boli schopní vnímať signály, ktoré nám nepriamo naznačujú potenciálne nebezpečenstvo. A že vlastne na základe toho sa potom aj formoval mozog človeka a jeho psychika. A práve kvôli tomu máme tendenciu, ako je to hlboko zakorenené v našich génoch, máme tendenciu, keď skenujeme prostredie, situácie, posudzujeme, čo sa okolo nás deje, máme tendenciu to vnímať hlavne z toho negatívneho hľadiska, čo potenciálne všetko zle sa môže stať. Ako neviem to dobre zreprodukovať, ale tá kniha, proste bola to kniha o práci s negatívnymi emóciami z hľadiska buddhizmu, ako existuje taká špeciálna metóda všímavosti a vhľadu, meditácia všímavosti a vhľadu. A tam práve v tom úvode asi na 4 alebo 5 stránach
nevidela tak v kondenzovanej podobe, s takou empatiou, s takým súcitom, ako vlastne vysvetlenie, že je to úplne normálne ľudské, že je to v našom dizajne, že má to svoje evolučné opodstatnenie, vidieť hlavne tú negatívnu stránku všetkého. A potom z toho, to je ako veľmi zoširoka úvod do tejto problematiky, ale s tým súvisí aj ten strach, že čokoľvek akože projektujeme, rozmýšľame, že čo by sa mohlo eventuálne stať v budúcnosti, tak asi tam je tá väčšia tendencia vidieť všetko to, čo a čím viac skúseností človek má, tak tým, a to s tým súvisí aj ten, že so zvyšujúcim sa vekom. Ako moc som nepovedala nič praktického, ale škoda, že neviem tú knihu nejako zreprodukovať. Ale mne sa teda veľmi uľavilo, keď som to čítala. Čo to zase vieš? Nie z knihy. No aj mňa by viacej zaujíma ale aj takéto praktické. aj kniha je súčasťou života. Takto, určite. na základe desiatok rokov prežívania určitých emócií, ako potom veľmi človek dobre urobí, keď vidí na 3-4 stranách, ako zhrnuté, je to OK, je to v poriadku, vyplýva to z toho spôsobu, ako sa formovala naša psychika, ako mne to veľmi pomohlo. Ja vlastne počujem v tom, čo hovoríš, že ak sa budeme rozprávať o strachu, tak ten strach nie je sám o sebe negatívny. Áno, To áno, si povedala. áno. Podstatné je to, že je to úplne v poriadku, je to úplne normálne a že je ľudské a normálne, keď si zoberieme objem svojho prežívania za celý deň. A teraz, keby sme si robili nejaký introspektívny denník, lebo sú také metódy, že proste zaznamenať si, že prevažujúco, aké emócie sme pociťovali počas toho dňa, tak je úplne normálne, ja neviem, dajme tomu 80% skôr tie negatívne a to som možno prehnala, že v podstate sa s tým netreba ani veľmi nejako zaoberať alebo... Ja sa s tým veľmi zaoberám, pretože mňa to brzdí v mnohých veciach. Napríklad také, že som sa rozhodla pred 2 týždňami, že sa naučím šoférovať. A ja mám strach. Ja mám strach v tej premávke, ani nie tak, že by som to neušoférovala. Ja mám taký hlúpy strach, úplne hlúpy, ktorý si neviem vysvetliť. Bojím sa, že keď buchnem do cudzieho auta, že mi spôsobím škodu. Taký, mi to pripadá až také nie celkom normálne. Takže takýto strach napríklad. A brzdí ma to, aby som sa rozbehla, aby som normálne išla, pretože čo potom? Neviem, čo potom. To sú takéto konkrétne. A tých cez deň ich mám niekoľko. To sa naskladá. Mám taký pocit teda z vlastnej skúsenosti zo života, že takýto typ strachu, ktorý ty hovoríš, ako najlepšie sa dá prekonať akciou, proste pustiť sa do toho šoférovania. A v tom procese človek zistí, že to proste ide, tento deň sa mi nič nestalo, ďalší deň sa mi nič nestane. Tento konkrétny typ strachu jedine akciou. Čiže myslíš, že vytlc to? Ako, áno, normálne začať šoférovať. Nie, ale s pomocou kamaráta, priateľa, trénera a tak ďalej. To je jasné. Presne mám podobný teraz príklad ako ty. Kamarát dostal auto, majú 3 deti, proste jedna profesionálna postihnutá, dostal príspevok konečne na auto, precestovali každý deň 4 hodiny, vlastne jedno do školy, jedno dievčatko, druhé dieťa do sanatória. A vlastne konečne dostali auto, dostali príspevok na auto, svokrový príspevok, takže majú auto nové a on má presne túto istú vlastne fóbiu, že vlastne bojí sa alebo dlhne šoféroval na vodiča, síce dáno, ale zmenili sa aj pravidlá a pustota premávky všetko. A on má už tiež má ako keby ten panický strach, takú fóbiu z toho asi. Takže tam jedine, presne ako hovorí, že pomaličky jazdiť, začne úplne ako keď sa učíš na lyžiach, že najprv malý slad, čiže zobrať si iba jednu cestu, krátku,
ktorú poznáš, ktorú vieš si prejsť na to pešo, akože iba jednu cestu sa naučiť tam a nazad. Keď nie je premávka, v sobotu alebo v nedeľu, keď je menej premávky. Naučiť sa jednu cestu, s kamarátmi sedí pri tebe, nemusí ho nebyť ani šoferovať, nič, len bude dávať pozor, aby ti vedel povedať, čo zastáva, pozad máš na červenú nebolo. Alebo aj na vidieku, napríklad v Bratislave, ja by som v živote ako v strede mesta nešla šoferovať, ale skúsiť si niekde z periférie do nejaké lokality mimo Bratislavu a takto presne. Šoferovať do rodine u vás? Všetci. No, ale nie, ja som išla, ja som si sadla, doma som išla, sadla som si. Prvá jazda bola taká, že podľa môjho toho kritického pohľadu bola vynikajúca. Na to, že bola prvá. A druhá už bola úplne katastrofálna, pretože už som vedela, čo ma čaká. Už to bolo také, že už ten strach tam nastúpil, už tam došlo také, že pozor, lebo ak toto si nevšimneš, ak toto si nevšimneš, ak toto si nevšimneš, ak toto si nevšimneš, tým vykonávajú tam milión medzi tými preraďovania a neviem čo všetko. Skrátka tie autá, tam tie cudzie, nejde len po to, aby som neurobila niekomu školu. Inak je to úplne chorý strach, pretože poisťovňa to uhradí, hej, v konečnom dôsledku, ako čo sa stane. Ako mne sa nestane nič, ja sa nebojím o to, lebo to viem určite, že sa mi nič nestane. To tak cítim. Inak môžem povedať, že moja sestra sa naučila šoferovať asi v 40-ke a jednu dobu ako kvôli malému synovi ako šoferovala jednu trasu z Dolných Dielov do jeho školy. A môžem povedať, že malo to úžasný pozitívny efekt aj na jej psychiku, lebo ona bola predtým veľmi rozháraná a nesústredená. A keď šoferovala, tak úplne sa jej zmenil pohľad ako na veci, že si dokázala paralelne všímať viacej veci. Čiže je to veľmi užitočná vec, to šoferovanie. Ale ja napríklad som si urobila tiež 40-ke šoferák, ale v živote som neodjazdila jedinú jednu jazdu ako v živote. Proste som sa na to vyflakla, nechcelo sa mi, nebola som motivovaná, takže... Ako nechcela by som, aby sme rozoberali to moje šoferovanie. Chcela by som hovoriť o tom strachu ako takom, že keď príde taký strach, tak je drsný. A teraz akože rozoberať to nejako také, či aj máte nejaké strachy, ako s tým vysporadúvate, aké sú to strachy. Tak som myslela, akože viac všeobecne, lebo však to zasahuje. Ale na konkrétnostiach sa to dobre rozoberá. Podstatné je, že ten strach by som chcela ísť do hlbšia, lebo ty asi nemáš ten strach do šoferovania, nebo strach niečo iného. Z toho, že robím škodu. Že robím škodu. To tiež nie je ten skutočný strach, ale strach niečo iného ďalej. Že musela by si prísť k tomu svojmu prapôvodnému strachu, že, ktorý je vám navršený v určitých vrstvách a ten záver je vlastne šoferovania ten strach. A ty sa bojíš ako, že urobíš materiálnu škodu, alebo ublížiš na tele, alebo... To s tým môže súvisieť. Skrátka niekomu ublížim, pretože keď do niekoho vrazím, tak je možné, že to bude tak nejako nešťastný, že sa mu niečo stane, ale nemyslím si, skôr si myslím, že to len škrtnem, lebo však to zastavím nejakým spôsobom. Možno to zastavím. Toto len taký ako vytiahnutý príklad. To nejde konkrétne o toto. Ide aj o to samozrejme, ale to bol taký vytiahnutý. Je oveľa viacej takých strachov, pre ktoré nejaké veci neurobím. Môžem? Nech sa páči. Takto, ja by som poprosil, že keď niekto iný hovorí a máte nejaké nápady, tak to sú tie papiere, ktoré tam môžete písať, aby sa vám tie myšlienky neušli. Dobre? No a ja som počas toho našiel niekoľko, lebo pre mňa strach je tiež takou, som povedal, takou dôležitou témou, ktorú riešim. A začal by som tým, že neviem, či som to videl, lebo som nevymyslel, to si nepamätám. Áno, ale určite čas som videl, čas som vymyslel. Áno, že pýtali sa kaskadéra, že prosím vás, aby sa nebojíte. Už sa učím, že sa bojím. Už kedy som sa nebojil v živote. Čiže tomu kaskadéru ten strach je na to, povedzme, keď skáče motorkou cez priepasť, aby si to všetko pekne vyrátal. Áno, to je fyziku, áno, vyráta ako rýchlosťou musí ísť pod nejakým sklonom, aby prešiel na druhú stranu. Teraz si to trénuje. A potom, keď príde k tej premiére, áno,
tak on všetko splní, tak sa snaží splniť podľa najčo, aby to čo natrénoval, čiže aby dosiahol tú rýchlosť, áno, a ako náhle je vo vzduchu, potom sa už len môže modliť, aby nezačal fúkať vietor, prudký vietor, áno, bočný vietor a čo ja viem čo. Už keď je vo vzduchu, tak už je len strela. Áno, tam už nemôže nič robiť. Ešte môže meniť rýchlosť ako veľkosťou plochy. Áno, čiže keď sa mu zdá, že ide pomaly, tak sa strčí, keď sa mu zdá, že ide rýchlo, neviem, čo im ešte by tam mohol robiť. Áno. Čiže v tomto smeru, čo hovorila, že strach je vlastne evolučne akože prežitie. Niekde som počul, že takým najprirodzenejším budom je púd prežitia. Áno, vďaka tomu prežívame. A to aj Darwin niekde povedal, že nie je najsilnejší ani najšikovnejší prežíva, ale ten, čo sa najviac prispôsobuje. Čiže trošku som odbočil od strachu. A podľa mňa to, čo ty hovoríš skôr z odpovednosti. Že ty máš pomieraný bojový spolma. To, že ty máš strach, že niekomu niečo urobíš, podľa mňa tento druh strachu sa volá odpovednosť. To je aj u toho kaskadera. Teda, ako... Uvažujem teraz nad tým, že či to, ako nie to logicky. Ja som mal ten podobný presne, ako nie to logicky. Ten strach, že iba to, čo hovoríš, to je iba to, čo si povedal na úvod. A skutočný strach alebo niečo, nejaká iná je príčina, čo sa bude šoférovať. A keby sa išlo rozbor o nejaký psychologický, tak skutočne si prídeš na tú skutočnú podstatnú príčinu toho vnútra. Až posledný krok je ten strach vonku, ako voči šoférovaniu. Tak ako ty hovoríš, zodpovednosť voči takomu, zodpovednosť za újmu na zdraví, na peniazoch, na niečo a ďalej. Že tam je to skôr niečo iné, to zamestnané. A to, čo bolo ten kaskaderovi, tak to si nepoužívame dva výrazy, je rešpekt a strach. U nás je veľa medvedov okolí. A veľa ľudí má strach z medvedov. A keď ho stretnete, keď to zažijete, tak už potom nemáte ten strach, máte iba rešpekt. Čiže ja keď vchádzam do lesa, do hory, tak vždy zapískam, keď už som dával pozor, mám rešpekt, už mám strach z medvedov. A to je rozdiel. Inak, my sme nedávno stretli ako medvedia a ten medveď bol vylákaný. Ja som ho normálne lutovala, on bol takto ustrnutý, on sa chudák pásol, o 7. Boli sme nepýtaj sa ma, ja nie som dobrá na toto, ale boli sme niekde v malej chate a chudák medveď, ja som ho fakt lutovala. Ja som počul takú príhodu, neviem, či je pravda, či je vymyslené, že tiež tak nejaký pohodník sa stretol s medveďom. Áno, a teraz on sa zlakol samozrejme, a ten medveď tiež a zrejme má hnačku, lebo akože označil, že utekol ten medveď. Čiže má kamarád začal vlastne z medveďov, ale tiež akože som študoval zrazu medveďov. Presne to je bola medveď, si zrazu na bicykli, kamarád išiel na bicykli dole a na zvážnici zrazu od medveďov, medveď tak strašný, že úplne prekoprcol sa a ušiel skôr ako stýlozný. A to som sa povedal, že práve je dobré odbúrať strach sa dá ľahko, ale ten rešpekt musí dostať. To, čo skôr kaskaderovi, tí, ktorí nemajú ani rešpekt pre ten strach, tak to sú hazardery, ktoré ako keby idú na doraz a hrajú varlanda a hážu s kockami. Skutočný či športec alebo kaskader, alebo aj šofér, každý šofér musí mať rešpekt, ten strach sa dá odbúrať. To je úplne druhá vec. Možno sa dá, to ja neviem, veď preto o tom rozprávam. A čo sa týka tých medveďov, tiež som mala takú príhodu, že som bola na Kysuciach. Ja som sa ešte nestretol. Stretnúť som sa nestretol, len som ho videla. A ja som celý týždeň žila v takom zase strachu, že čo ak príde bližšie. Pretože tam napríklad sa nedalo ísť nikam na toaletu len do lesa. To bolo presne, to bolo strašné utrpenie. To bol stále taký pocit, že a či sa nepohne niekde. To tam púkalo, lebo však v tom lese bolo nádherne tichučko, a to tam občas púkalo, ale neviem, čo ja som nevedela, čo sa deje. Takže to bol zase len strach. A to nebol strach o to, že niekomu ublížim, ale to bolo také, že čo teraz spravím. To je skôr tak strach neznáma. Vyslovene taká panika. Si vedela, že tam je medveď, takže... Hej. A bolo to mláde z hodou okolností, takže som mala ešte väčší strach, že tá matka niekde asi bude. A minule som stretol známu, že či viete, prečo sa volá medveď. No, to si už... Ja to som už písal niekde. To je ten tvor, ktorý vie, kde je med. A to akože
jedna známa hovorila, že čítala takú knižku, to bolo vlastne v ruštine skôr, áno, že v slovanskom jazyku, áno, že veľa takých slov je, ktoré majú ako hlboký zmysel a z nejakého dôvodu ako vznikli. A ešte rešpekt, strach, medveď. Dobre? Môžem sa vám povedať, to je úplne odbočka, že s lexikon čo treba, aké zásady dodržiavať, keď človek ide do hory a bojí sa stretnutia, lebo ja zvládnem medveďa, ako myslím, ale pes, ten aby nezačal. Ešte mám opäť veľkú na jednej zacíti skore, hneď sa zježiť, začne som Ako pes? pri sebe. Zacíti ďalej. A to, čo si povedal, ty zo zviera z divých máme zase genetický náziev, to ako keď poďte do cirkusu a prejdete po bieleroch, tak ten pach u nás je zakodovaný hlboko, že vlastne začnete sa triať spotiť. Ako ten pach takýchto šelí veľkých, či už to bol jaskyňové ja, že ten pach vyvolal u nás podvedomý strach, ktorý sa ťažko fyziologicky dá odstrániť. Ale myšlenku sa to dá vyliečiť bez toho. To je presne kvôli tam dajú strach z lietadla, strach z výťahov, strach z fóbie. Sú jednoduché metódy, do 2 hodín sa dá odstrániť akýkoľvek strach. Ježišmarja, teraz som sa spomenula. To je úplne najlepšie. Ja som rozmýšľala, keď ste hovorili, že strach, ja som si hovorila, že nemám žiaden strach. Bože, veď ja sa šialene bojím lietadla. Lietania, teraz som si to uvedomila, že ja sa šialene bojím. Ja som schopná niekam ísť na atraktívne cesty kvôli... Tam je iná podstata zase toho strachu z lietania v No. spoločnosti. Vlastne máme 3 také základné strachy, ktoré nie sú životný strach potravu, strach priateľstvo a strach perspektívu. To sú 3 základné veci. Potrava to je vlastne základné naše veci, prežitie, teplo, tekutiny a tak ďalej. To má každá žena, každá matka, vlastne to sú tie základné potreby. Každý človek. Každý človek, presne tak. Potom máme strašný strach. Kto raz hľadoval v živote, sa hovorí nebude nájdený. Kto raz trpel smrťom, tak vždy sa bude páliť vodu. A takisto, kto nemal bydlisko, alebo teda nemá strechu na hlavu, tiež. Potom je to strach vlastne z priateľstva, strach zo straty priateľstva, že už som sám. Citovala to na Citovala, že už som sám. Vlastne partnerstvo, priateľstvo, vlastne sociálne vzťahy. Takže to sú tie 3 základné, čiže všetky strachy, ktoré keď nešli do hĺbky alebo do podstaty, to prídeme v týmto základnom strachu. A tá perspektíva? Tá perspektíva to je vlastne budúcnosť. Strach budúcnosti. Kto takto nemá, bojí sa, čo bude neistota, to, čo sa teraz deje, proste kríza ekonomická, energetická, ekologická, etická. Tak vlastne to sú tie 3 podstatné strachy. A to lietanie takýto perspektív? To nie, to lietanie je úplne do prežitia. Toto vlastne ako strach o život vlastne. Pritom, keby som ti povedal štatistiku, štatisticky je najbezpečnejšia letecká doprava. Ale veľa ľudí sa... Preto, lebo tam nie je možnosť ako keby šance. To je presne ako keď sme si hrali nejaké hry hazardné, tak takto radšej hráva na istotu s menšou výhrou a takto radšej vysúkuje babán s väčšou výhrou, s väčším rizikom. Takže lietanie je väčšia výhra, rýchlejšie sa tam dostaneme, ale je tam vysoké riziko, ktoré nedokážeme my riešiť, keď sa niečo stane. V aute má každý šancu, že ešte kladne, vyskočím z auta, alebo vyplávam a tak ďalej. Takže ja si myslím, že tie 3 základné strachy to je to. A ty si ako psycholog? Nie, ja som ako školiteľ tréner, robím také zážitkové pedagogiky. Zážitkové? Aha, zážitkové pedagogiky. Predospelých, vzdelávanie dospelých. Áno? Profesionál, amatérsky profesionál. Amatérsky profesionál. Sociológ tiež, ja to mám zaujímavé. S tým strachom podvedomí. Ja som bol na kurze u Davida Grubera v Brne, nebo od Ostravy, a on sa zaoberá vlastne vypočítaním a komunikáciou. No, a už vlastne na sociálne dovolenie si to byť ešte aj sociálne série. Ja som bol na kurze vypočítania. A vypočítanie je vlastne o tom, že okolo je slav, áno, a každý slav trénovaniu sa dá. Čiže toto je klasické vypočítanie, čiže nejaký
nejaké triky. No a on to, že bežne na západe sa to učí, ale on to doplnil pojem rýchlo chápanie. No a to je vlastne technológia, ja som to potom nazval tak, že to je dolovanie v podvedomí. Lebo on povedal, a nás tam aj učil na tom kurze, teda neviem, či to je náhol, zadarmo, ale na verejnosti, ale určite to tak neviem podať ako on, že keď bolo niečo napísané, trošku je to mimo strachu, ale možno sa to platí, že všetko je z nejakého dôvodu napísané. Áno, pokiaľ není grafoman, ale to tiež dôvod, že je grafoman. No a že predtým, než začneme čítať, tak mali by sme prečítať nadpis, keď je to článok, keď je tam obrázok, áno, nečítať ten text, prípadne tam nejaký podnadpis, áno, a keď je to knižka, tak to zobrať, neviem, bývajú na knižkách, na konci, áno, alebo na tomto niečo, áno, a skúsiť si predstaviť, že o čom by ten článok asi mohol. Že nepustíť sa ani do čítania. Podľa nadpisu. Podľa nadpisu a podľa nejakých znakov, takých vonkajších, áno. A porozmýšľať. To sme robili cvičenie, že nám dal článok a teraz sme si mali napísať o tom, čo si o tom myslíme, čo by tam mohlo. No a potom, keď už čítame, tak vlastne my len porovnávame tú svoju predstavu s tým textom. Áno. Pokiaľ sedí, môžem čítať rýchlejšie, môžem používať tie techniky očné, áno, očného odsvahu. A pokiaľ to nesedí, tak potom môžem čítať aj 100-krát, aj pokiaľ to nepochopím. A takýmto spôsobom vlastne dynamicky ten text ide rýchlejšie, pomalšie. Ako úplne krajný prípad hovoril, že nejaký učiteľ fyziky, ktorý učí 25 rokov fyziku, dostane do ruky novú učebnicu, ktorú ešte v živote nevidel. No. A on čo urobí? Otvorí sa na obsah, áno, otvorí 3x, 4x, či to naozaj učebnica fyziky, áno, to nejaký božkánku načíta a zavrie a môžeš, ja som ešte zabudol na to, že keď sme čítali, tak neviem, či predtým alebo potom, áno, že vlastne prečítaš ten text a potom sú otázky, áno, či som ten text pochopil. Čiže nerobili sme len rýchlo čítanie, ale rýchlo dávanie a na konci bol text, áno, že či som to pochopil a tam boli na sklad niektoré slová ako deformované, aby vystimuloval na postreh a tak. A ty sa môžeš hocičo pýtať z tej knižky, on bez problémov odpovie. Áno. Čiže rýchlosť čítania je za 2 minúty prečítal celú knižku. Pochopil, áno. Lebo on je profesor fyziky a nič nového sa. Čiže, no a teraz voči toto podvedomie, áno. Inde som zase čítal, že človek robí rozhodnutia srdcom, vážne životné rozhodnutia a rozum používa len na to, aby sa k tým cieľom približoval. Čiže to je tá perspektíva, čo si spomínal. A teraz mne sa to nepáčilo. Ja som racionálny človek, teda si myslím a snažím sa o to, áno, a to je kravina, ja rozhodujem si rozumom. A potom som to čítal, že vážne životné rozhodnutia. No, manželku, neviem, prečo som si vybral, že to mohol vysvetliť. A tam ešte v živote mám ešte do 3-4 križovatky, kde som sa nejak rozhodol, ale neviem racionálne vysvetliť. Takže racionálnou úlohou som došiel. No, racionálnou úlohou som dostal, že som iracionálny. Som sa dostal k tomu, že som iracionálny. Ale keby som to povedal bez toho úvodu, áno, tak rozhoduje človek sa emotívne asi to. Samozrejme, že tam aj emócia, aj cit, ale hlavne tam to podvedomie. No. A s tou pamäťou je ten problém, že pamäť je ako ľadovec. Že my špičku a my máme prístup k tej špičke. Čiže keď sa ťa opýtam, že akým autobusom si sem išiel, akým číslom autobusu, alebo ešpedet, ja tiež nepoznám ešpedet, lebo môjho auta. Modru to si pamätám. A antenu mám zlomenú a nalepil som si bielou lepiacou páskou, takže na parkovisku, keď idem čiernu antenu s bielou lepiacou páskou, tak viem, že som blízko. Možno ani nikto iný. No, čiže to rozhodovanie srdcom, to nie sú len emócie, a samozrejme sú, áno, ale to je vlastne tak ako vytisnuté víno alebo kyslá kapusta, áno. Naložím do soli,
a vykysne, áno, a mám kyslú kapustu, čiže to je to podvedomie. Čiže umenie, toto je umenie hľadať v tom našom podvedomí. Môže? No, ešte tam. Ja mám pre vás pripísanú jednu aktivitu na podvedomie presne, ktorú robíme aj práve v tej spirituálnej kríze. Je to návod. Je to prepojené. Takže môžeme vedieť sa jednu. Nie, naozaj, to môžeme všetko. Neviem. Možno, áno, nie. Teraz poprosím jednu, ja mám taký 12 štvorky. Jože tu má perfektný fixky. Do 15 štvorky som vždycky doslova, ktorý sa nepracujeme. A poprosím vás, že sa to napadnú, hej? Vlastne je to k téme, ktorý sa tomu začalo. A už sme zase prestali. To je to. A teraz skúsime to presne všetko dávať rozve, čo spomínam. Zoberte si fixky akékoľvek a predstavte si, že nakreslíme si teraz svoj. Viete každý, čo to je? Robili si to takto? Nie. Vymyslíme si ho? Hej, vymyslíme si svoj herb teraz. Ale takto. Herby vždycky v histórii hovorili niečo o našej rode, o tom, čo sa udialo, o vyslovene nejaké udalosti. Herby mali svoje rodiny, aby mesta mali svoje dediny, mali herby, mali remeselníci, nejaké, kde boli vždy zobrazené nejaké veci. Čiže budeme sa snažiť teraz nie písať, ale iba kresliť, je to jednoduchšie. Áno, jeden obrázok je spôsob. Tak, skúsme to takto spraviť, že ja to tak spravím, toto je ako keby naša herby, tak dobre, budeme ho nakresliť a vlastne takto rozdávať. Máme hlavný čas, je to spodná časť, bude naša minulosť. To znamená, že porozmýšľajte, ako minulosť od nášho narodenia do minulého roku. Skúste si spomenúť na osoby, udalosti, ľudí, veci, školy, alebo čokoľvek sa na nás veľmi vplyvalo z vašej minulosti a spôsobilo to, kde sme teraz. Stredná časť je naša prítomnosť, veríme to, že to bude ten rok, ktorý teraz žijeme, 2011. To znamená, čo robíme teraz, v akej rodine žijeme, čo nás zaujíma, čo sa venujeme z voľného času a tak ďalej. Ako keď tá prítomnosť dáme do jedného roku. Dobre? A tuto hore bude naša budúcnosť, bude to vyššie zo spodu, ako keby si to nastalo hore. A tu bude naša budúcnosť a tu si predstavíme, že ako by sme chceli vidieť náš svet, a ako by sme chceli žiť o 5 rokov. Kde by sme chceli byť, s kým by sme chceli byť a tak ďalej. Dobre? A teraz skúsime tú metódu, čo povedal presne Jožo. Budeme rozhodovať, máte každý na to iba 2-3 minúty. Nakreslite najprv svoju minulosť. Každý podľa svojho. Nebudeme to posudzovať si vaše vážer, to na záver sa to môžem povedať, môže ako spomenúť nejaké body, čo ho zaujalo, kto nech si povedať, nemusí to až povedať. Nevadí, to vyskúšať, každý to napísať. Je to lepšie ako písať, dobre? A potom ešte môžete si tuto hore napísať svoje motto také životné. Ale to až na záver, dobre? Ktorým buď žijete, alebo sa vám páči, alebo vás také vyzaujíma. Takže skúsime teraz najprv minulosť, dobre? Každý, určite nie. Každý má, hovorí sa, že inteligentné odvádzať váš život, najlepšie podáte vy sami. To znamená neodpisovať, neodkreslovať, každý má niečo svoje, takže skúste porozmýšľať. Ľudí, veci, knižky, filmy, udalosti, školy, čokoľvek vás v minulosti ovplyvnilo, skúste to prosím vás nakresliť. Rôznym farbám do tej spodnej časti. Ešte predtým, čo do toho pustím, som zvedavá, prečo? No, tak nakreslíme to, hej? A potom sa k tomu Nie, ja najprv chcem vedieť prečo. Toto sú tie moje strachy a ja najprv potrebujem vedieť prečo. Skús to nakresliť. Oni žiadne, prečo nie je? Tu máme nejakú svoju minulosť, tu máme svoju prítomnosť a tu naša budúcnosť. Skúsi to nakresliť a možno z toho vyjdú tie tvoje strachy, že ktoré sú tam. Ja tiež nakreslím ten svoje, samozrejme. No nie tak rýchlo, ja to budem. Ja to znam, ja to... No tak skús to ešte raz, prosím. Dobre. Ale ozaj, to iba na 2 minúty, to znamená, že jednu vec si vyberete, a vôbec to nemusíme. Kto chce, môže to posledné ešte veci vyberieť. Ale to mám jasno, že Dobre, tak počúvam ešte tu. Ja som moderátor. Viete, že toto som robil Ja som najviac zajednotovala k Nie, v 1000 ľudí som to robil minimálne, ako je to obyčajná hra, ktorá sa robí na úvod, aby sme sa aj tak trošku spoznali. A za druhé, je zaujímavá vec tu vidieť. Práve aj hľadom strachu, hľadom nejakých vecí. No skúste to. Pomôže na to všetkým. Pomohli to aj mne. Lebo rád by som vedel, že ako... S kým som tu? S kým som tu aj ako vlastne pracuje táto bratislavská skupina.
Je to zaujímavé. Ja, že preboha človek, mňa nič nenapadá a zrazu som mala absolútne jasno. Skús trošku konkrétnejšie tam ešte vyfarbiť aspoň tie kružky, aj tie plusy potom. Ale ja to môžem ako ustaviť do farby. Ale Ja to skús to ustaviť nakresliť. do farby. Je to lepšie, keď som nakreslil. Ja to, čo povedal Jožo, to, čo nás, keby som vám na to dal pol hodinu, robili sme také veci, že pol hodiny kreslil v minulosti, nechal som ju rozmýšľať a každý to napíše za posledných 5 minút a aj keď sa vráti k tomu, čo napadlo prvé. To, čo nás napadlo prvé, je na 99% to najlepšie a to nám vlastne hovorí podvedomie naše. Ak začneme o tom veľmi rozmýšľať, tak prejdem takýmto blúkom a vrátim sa nakoniec k tomu svojmu podvedomiu. To, čo je vlastne v nás. Naposledy. Ja to nezvolím, to dále. Tak ideme nakresliť, až sa tu veľká, dobre? Abstraktné, symbolické. Som zabudla používať. Kreatívec. Čísa. No náhodou som bol na tomto, som si robil nejaký... No už mám veľa prvý. Zrazu. Diagnostický test a tam mi povedal, že nie som kreatívny vôbec. Mám to napadlo. Teraz sa to že nie som ukázalo. kreatívny. Takže ja mám na to papier, že som kreatívny. Môžete tam samozrejme, ja tu píšem veľa, ja som už našiel, ja som presne robil, hej, takže nedajte sa oplniť, takže prosím ťa dokresliť do toho minusu začne ešte. Niečo ako ja iba slovami, ako detstvo Ale návod na hovno, totálne nevadí. na hovno. Skús sa nakresliť, skús sa dačo nakresliť. Miesto, lokalitu, možno osobu, možno školu, možno vec. Ako celkovo to nie je jedno. Nevadí, skús vybrať jednu veci, ktoré, a nemusí to byť určiť do neho iba celé minus, tá minulosť. Nie, to ide o prežívanie. Ja viem, ale skús všetky od narodenia, vlastne prešli sme rôznymi školami, rôznymi skupinami, možno sme mali viacej bydlísk, viacej zamestnaní sme prešli, čo sme starší. Takže to, čo tak najviac ovplyvnilo, práve... Nedá sa povedať. Ale škola, napríklad kurzy tiež, to, čo si teraz hovorila o tom, vieš, od buddhizmu a tak ďalej, cez tieto veci vlastne cez nejaké vzdelávania, workshopy a tak ďalej. Napríklad aj z tej duševnej stránky, čo ťa ovplyvnilo. Toto by malo byť doteraz, čo si robila, do roku 2010. No, u mňa je to trošku inak z časového hľadiska. A skúsme to tak. Toto je po 40. Ťažké osvetlenie. Toto by mala byť prítomnosť. Toto by mala byť To prítomnosť. je posledný, dajme to. Ale budúcnosť, tak potom nás tak poprosím, že tú budúcnosť predstavme si opäť konkrétnejšie. Kde by sme chceli byť, s kým by sme chceli byť, čo by sme chceli mať a tak ďalej. Ja už nemám nejaké konkrétne želania. Viem, že čím ďalej, tým je to lepšie. Ťažké. A ako neotraciteľná istota, čím ďalej, tým To je lepšie. správne. Tiež, ja sa čím lepšie, tým lepšie. Ale už vôbec ako sa konkrétnosťami nezaoberám. To je obrovská úlava. Že už práve mám pocit, že to oslobodzovanie prichádza s tým, že človek prestáva mať konkrétne predstavy o tom, ako by to malo byť. Ja ti rozumiem. No. Ale. Takže ja nemám ako predstavu konkrétnu o budúcnosti, ale viem, že to bude fajn. Dobre, takže už máme prítomnosť väčšina našu stranu. Vidíš, že sa vracia z prítomnosti do minulosti. A skúsme si teraz zanovať v budúcnosti, dobre? Ako si predstavujeme náš život? Keď to robím s mladšími ľuďmi, tak mi hovorí, že keď na dôchodku, keď 20 ročný, 15 ročný, 16 ročný, robím sa to s učiteľkami, s miestnymi a tak ďalej. Takže práve tá budúcnosť mala byť taká, čo si myslíme, ako keby už sme neboli v práci, dáme tomu, hej? Že už naozaj, nechcem povedať, že na dôchodku, ale proste už máme trošku ako v voľnosti, že ako si predstavujete ľudia budúcnosť. Čím schematickejšie znázorňuje. No a toto je dobré práve pri tomto, že väčšinou každý kreslí, veľa ľudí sa bojí hamby. Vieš, dlho nekreslí, veľakrát sa stretne človekom, ktorý nemal ceruzku v ruke, už vieš, teraz pri počítačoch, 20-30 rokov, tak nemal ceruzku tam priznať. Ale práve toto je dobré, keď sa kreslí, vlastne to je ako keď si tu namalované veci. Vieš, že vlastne každý vie nakresliť nejaký ten hieroglif, jednoduchý, niečo, čokoľvek, čo mu zostalo, tak z knižky si niečo pamätá, tak ďalej. Takže máme poslednú minútu na to ešte. Takže to poprosím ešte na tvoje. Ja to. Čím ďalej, tým lepšie.
To je práve to povedané, vieš? A dobré je, ak tomuto napoviem, ako ty budeš to kresliť. Ešte môžeme? Samozrejme, ešte máte poslednú ešte. Vidíš toto povedať? Prepač, si Ester. Toto vidíš, toto je Ester, to je také symbolické meno. Teraz som to prvá najprv vravela, že nie, a že chce vedieť, vieš, čo sa vedieť. Čo sa vedieť? Krásne, perfektne to spravil. Nakoniec ide o Takže ďakujem vám za vašu aktivitu, každý sa tam venoval, si myslím, že dobrá okrne, za najlepších sebou. Takže poprosím teraz vás, každý ak môže a každý podľa svojich možností chutí, nám trošku niečo povie o svojej milosti, sa dať jeden, dve veci, potom nám povie o svojej prítomnosti, čím žijeme tento rok, čím sa venujeme, čiže vo svojej pracovnej, osobnej, rodinnej stránke a tak ďalej. A potom, ale toto môžete stručne, a hlavne ma zaujímalo o tej budúcnosti, ako vidíte svoju perspektívu a práve ako vidíte svoju budúcnosť od týchto rokov a tak ďalej. Takže Jozefa, môžete prosiť o tak ďalej. Dobre, tak v minulosti, vtedy bol to môj pes, ktorým som vyrastal. To bolo, tuším, v tom prvom ročníku som ho dostal a až do gymnázia asi asi 12 rokov. A dal som mu meno Niko, lebo práve som čítal vtedy ten náročný kapitána od Verneho a tam je bol nejaký ten Bimbo. A možno farbou sa aj podobal, lebo bol dialogov spoločníc. Takže toto je to, nechcem povedať, že najnižšia osoba v minulosti, áno, ale tvor, ktorým som trávil veľa času. Potom je somár. Áno, to sa mi zapáčilo z Orwella z Zvieracej farmy, keď to poznáte, tak ja som sa poznal v tom somárovi, ktorý stále sa pýtal a potom, že ale tam nerozumie. No a potom je tam rádio, to ma zaujímalo. A potom, keď som na to tak, že bolo striedavo zamačené. Boli svetlé dni aj Dobre, ďakujem, perfektne povedal. To, čo sa dá, to, čo každý chce povedať, môže povedať. Poprosím sa do prítomnosti tiež, čom sa ideš teraz. To som sa inšpiroval tebou, že siete. Áno, to som opravil. Áno, a potom počítače. To je tak, že sa vyjasňuje. Áno. Dobre, a prosím ťa budúcnosť ešte. Ale to, čo by si, ako si predstavil svoj život, keď je vedieť. Takto, ja už teraz som v takej fáze prechodnej, že ja som povedal, že od života nič neočakávam a všetko, čo bude dať. Takže ja som na srdce srdiečko a také záživy. Dobre, a tvoje motto? Neustále dokonalujem svoju vnímavosť a schopnosť učiť sa s podobne naladenými ľuďmi spoluprácu. Môžeme. A dokonca som si aj na platná strana. Ďakujem. Môžete poprosiť? No, ako detstvo, ja si vôbec nič nemusím byť stručná, ja za chvíľu už sa bojím. Už máš to Za chvíľu. Že by som už to chcel navrať, že kým tu môžeš písať. Čiže veľmi málo si pamätám zo svojho detstva, iba tak viem, že globálne veľmi negatívne vnemy, skôr si nepamätám. Od také 35 rokov, keď som začala meditovať, sa to postupne začalo veľmi výrazne zlepšovať. Čím ďalej, tým lepšie, ako naozaj veľmi pekné stavy som začala prežívať a pokiaľ ide o budúcnosť, ako nerobím si starosti. Čiže tie púska, toto sú usmievavé ksíky. Je to schematické. A čím ďalej, tým lepšie. Čím ďalej, tým lepšie. Čím ďalej, tým lepšie. Dobre, ďakujem pekne. Môžeme? No, ja tu mám minulosť, kde som vyrastala v rodinnom dome s príjemnými ľuďmi, v príjemnom prostredí, všetko bolo úplne úžasné. V prítomnosti je to hnusná škaredá, zadýmená Bratislava, paneláky, cesty, šeď, jedno jediné slnečko. A budúcnosť je zase pestrá, farebná, rodinných domov, s množstvom ľudí, komunita, slnečko, les, príroda, úžasné. Čo ty máš v Bratislave? Petržalka,
túto aktivitu. Dobre? Či diváci majú už dosť. Ďakujem vám za vašu úprimnosť, že ste spravili tie revízie na platforme, ja vám niečo poviem o sebe. Takže tiež, moju mladú som prežil ako techniku, materialista, tak ďalej, som rozvíjal študoval som ČVUT, aplikovanú mechaniku, kvantovú fyziku a tak ďalej. A bol som na úplne inej báze a naladení. V súčasnosti vlastne opačne sa snažím spájať ľudí, medzi sa tie zákony, ktoré fungujú vo fyzike, platia medzi ľuďmi, sociológiou a tak ďalej, čiže snažím sa učiť a opačne spájam ľudí sa za určitým spoločným cieľom za nejakým zmyslom života. No a moja budúcnosť je taká, že tiež chodím so psom, mám psa, rátujem katolíky a vždy vidím na nejaké kopec, zistím, že tam je nejaké úbolie a za tým ďalší kopec a snažím sa nejako takto stále putovať. A motto mám, že spávajú o tomu, čomu sa kláňal, keď som sa niečo naučil, a pokloniť sa a zároveň pokloniť sa tomu, čo spávam. Všetko, čo som prežil, za všetko som vďačný, z každého som si dobral niečo, čo môžem pre svoj život použiť a ďalej. Dobre? Takže to je iba stručná o mne. A teraz vám chcem povedať jednu zaujímavú vec k tomuto. Keď robím tieto erby, už som robil s 1000 ľudí, mladých a tak ďalej, až potom starších ľudí, ktoré som nerobil. A zaujímavé je, a to je práve tým strachom, že keď sa pozriete, v minulosti máme rôzne. Každý sme žili v inom prostredí, v iných rodinách, v iných krajoch, možnostiach a tak ďalej. Čiže tam si strašne rôzne v minulosti. Každý má niečo iné, každý si niečo iné spomína. Niekoho starí rodičia, niekoho knižky, škola a tak ďalej. Prítomnosť je dosť zaujímavá tým, že každý sa venuje rôzne veci. Takisto. Niekto má prítomnosť skôr možno takú černejšie vidí, takto sa venuje práci, ako sa venuje viac rodinu. Každý ako žijeme v súčasnosti. Ale najlepšie na tých herbov je, keď sa nakreslíte budúcnosť. Kedykoľ som kreslil budúcnosť, tak vždy bolo presne tak, ako má restilo. Príroda, stromy, rodina, deti, zvieratá sa tam objavujú, slniečka a tak ďalej. Je v našej, tu je slniečko, tu sú krásne, tu som zabudol to slniečko, tu nevrám je, prepáčte. Takže presne sa ukazuje, že tie naše strachy z prítomnosti sú viac menej iba vymyslené, lebo každý veríme tej dobrej budúcnosti. Každý máme vymodelovanú, vypredkovanú, zaujímavú budúcnosť. A keď sa pozriete ešte v tom robu, tak súhlasíte s tým, že naša minulosť, tak ako náš život ide,